Otestujte si spolu so mnou jednoducho zákon príťažlivosti. Spolu si zhmotníme, pritiahneme do života 10 eur. Pre kamarátov z Česka zvolte si akúkoľvek bankovku v českých korunách. V minulosti som natočil video o tom, ako môžete otestovať vesmír a zhmotniť si gumenú kačku. Podarilo sa to snáď tisícke ľudí, každý deň mi dodnes chodia správy a fotky s gumenou kačkou, kde ju ľudia našli, stretli, objavili, kto im ju daroval. Takže poďme teraz na to s peniazmi. Prečo peniaze? Pretože peniaze veľa ľudí nemá spracované, veľa ľudí na ne pozerá zle, duchovní ľudia odhovárajú ľudí od materiálnych peňazí a chcel by som vám ukázať, že to nie je také ťažké, ako by ste si mohli predstavovať. Schválne som vybral sumu 10 eur, pretože váš mozog a vy dokážete uveriť tomu, že by ste 10 eur dokázali nájsť na ulici, v parku, v obchode, alebo by vám niekto za niečo mohol dať navyše 10 eur. Napríklad ako tringelt v práci, či odmenu za niečo, čo ste urobili pre niekoho, ale nepýtali ste si za to nič navyše. Pokiaľ je to možné a želáte si niečo väčšie, čo ste vy sami označili za veľké, tak je fajn, keď neurčujete vesmíru spôsob, ktorým vám má splniť vaše želanie. Ale 10 eur ideme brať niečo ako malé, jednoduché a teda trošku usmerníme ten život spôsobom, ktorým si želáme, aby sa zhmotnilo vaše želanie. Mysel je veľmi silný nástroj, buď ju ovládate vy, alebo mysel ovláda vás. Ak držíte teraz telefón v rukách, prosím vás, odložte ho na chvíľku, nech máte voľné ruky. Teraz spolu robíme 3 pomalé hlboké nádychy a výdychy. Poďte spolu so mnou. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Majte zatvorené oči, vôbec sa netrápte tým, ak si presne neviete vybaviť, ako vyzerá bankovka, ktorú si idete vizualizovať. Je to v podstate jedno. Dôležité je, že viete, že 10 eur predstavuje akúsi pomyselnú, neexistujúcu hodnotu. Je to 10 eur, alebo 100 korún českých. Vyberajte si, čo chcete, bankovky môžete voliť aj menšie, aj väčšie. Teraz si predstavte miesto, ktoré vám je známe, niekde v prírode, na ulici, nejaký park, chodník, kade denne kráčate. Nezahrňajte do vizualizácie však váš byt, dom alebo prácu. Predstavte si miesto, ktoré vám je známe, park, chodník, ulicu, nech je to kdekoľvek na svete, kde ste už párkrát boli. Máte zatvorené oči a vizualizujete si, ako kráčate daným miestom. Snažte sa dotvoriť si prostredie, počujete vaše nohy, topánky, ako sa dotýkajú zeme. Vnímate okolie, je krásny slnečný deň. Sú tam možno aj stromy, štebocú vtáčiky. Pozrite sa na oblohu, vidíte krásne žiarivé slnko. Vnímate jemný vánok na vašich lícach. Uvedomujete si, ako ste, ako žijete a kráčate. Ak sa vám vizualizácia rozmazáva, vôbec sa tým netrápte. Ide o to, aký máte zámer, čo si uvedomujete. Vy viete, čo teraz robíte. A znovu kráčate tým miestom, tým istým, alebo sa tam prechádzate, ak je to veľký park. A niekde v diaľke, kde kúsok dovidíte ešte, vidíte na zemi bankovku. Zafúka vetrík a trošku nadvihne. Nikde nie sú žiadni ľudia, alebo sa ľudia prechádzajú okolo a nedávajú bankovke pozornosť. Tak pomaly kráčate a pomyslíte si tak, že by ma vesmír obdaroval 10 eurami navyše? Kráčate bližšie a bližšie a je vám už jasné, že to je 10 euro na zemi. Alebo akákoľvek bankovka, ktorú ste si vymysleli alebo vybrali. Ešte sa po ňu nezohýbate, iba sa usmievate, cítite, ako vaše líca sú napnuté, pery roztiahnuté. Nie ste príliš šťastní, nedávate tomu veľkú dôležitosť, ale milo vás to potešilo. Je to na kávičku s nejakým nápojom navyše alebo na koláčik. A tak si hovoríte, zalomíte ruky v bok, pozriete sa hore do neba a poviete si, Bože, to je ale sranda. Ďakujem ti,
za 10 eur. Povedzte si to v mysli. Bože, vesmír, život, energia, stvoriteľ, nazvite to ako chcete. Pozrite sa smerom hore na to slnko a povedzte si, ďakujem ti za 10 eur. Zohýbate sa po 10 eurovú bankovku, zdvíhate ju do rúk a v obidvoch rukách ju máte pred sebou, pred svojimi očami. Napnete ju, pozeráte sa na ňu, otočíte ju z druhej strany, zase naspäť, dáte ju bližšie k tvári a palcami prechádzate po jej povrchu. Vnímajte povrch bankovky. Vnímajte ten pocit toho zaujímavého papiera, ktorý vôbec nie je bežný. Vnímajte, ako máte v rukách bankovku, ktorú ste dovtedy nemali, ktorá ku vám prišla zázrakom, osudom, zaujímavou cestou. Vnímajte číslo 10 eur. Nech je kľudne môže byť všetko rozmazané, ale číslo vám je jasné, svieti vám v mysli. Nemusíte to vidieť jasne, ale vy viete, hovoríte si 10 eur. Viete, akú vôňu majú peniaze? Schválne nehovorím, že smrdia, pretože ľudia, ktorí od seba odpudzujú peniaze, by povedali, že smrdia. Teraz si vo vizualizácii, tam, kde teraz ste ponorení, priložte bankovku k nosu a nadýchnite sa. Už môžete cítiť tú vôňu alebo ten špecifický pach tej bankovky. Ale bankovka je pekná, je ako nová, je ako z bankomatu. Bola by ešte teplá, aby ste povedali. Teraz si vyťahnite z vrecka peňaženku, otvorte ju, vo vizualizácii vnímajte, ako je peňaženka plná peňazí. Ak to tak v skutočnosti nebýva, vnímajte ju plnú peňazí. A 10 eurovku vložte medzi vaše ďalšie peniaze do vašej peňaženky. Ešte raz sa vo vizualizácii usmejte, zavrite peňaženku, dajte si ju do vrecka a pokračujte ďalej v ceste, ako keby sa nič zvláštne a príliš dôležité nestalo. Ako tak kráčate tou ulicou, tým miestom, tým parkom, tým lesom, po tej pláži, nech je to miesto akékoľvek vám známe a príjemné, znovu sa pozrite na to slnko, znovu vnímajte ten štebot vtákov, vnímajte, ako sa vám vánok opiera o líca, ten jemný vietor, ktorý nadvihoval tú bankovku. Vnímajte vaše chodidlá, vaše nohy, vaše topánky, ako sa dotýkajú zeme. Založte si jednu ruku do vrecka. Pohladkajte sa po hlave, zahrabnite do vlasov. Pozrite na to slnko a povedzte si, ďakujem, že si ma potešil 10 eurami navyše. Nech sa tu tie peniaze ocitli akokoľvek, boli pre mňa a čakali ma. Ďakujem. Môžete otvoriť svoje oči, zase si chytiť mobil do rúk, pozerať toto video ďalej. Nemajte očakávania. Kľudne na to zabudnite. Vôbec na to nemyslite. Zo začiatku sa môže stať, že len vám niekto povie, že dostal 10 eur navyše, že niekto našiel 10 eur navyše. Môžete si prečítať o 10 eurách nejaký článok. Buďte ale obozretní. Vnímajte to ako signály, že aha, tých 10 eur ide ku mne. A keď k vám príde takýto prvý znak toho, že niekde bolo 10 eur, niekde ste počuli o 10 eurách, urobte si túto vizualizáciu znovu. Pre tých šťastlivcov, ktorým sa to podarilo i hneď, na druhý deň, v priebehu týždňa, že tých 10 eur bolo pre nich, tak OK, máte vybavené, môžete to znovu spraviť so 100 eurovkou, s 500 eurovkou, s 1000 eurami a tak ďalej a tak ďalej. Vám to znie akokoľvek utiahnuto. Ja vás tu nejdem presviečať, vyskúšajte, uvidíte. Keď ste dokázali tisícky z vás zhmotniť gumenú kačku, dokážete 10 eur. Stále je to len vec, sú to častice, je to niečo, čo niečo predstavuje, nie je to nič magické, nie je to nič nemožné, je to papierik. To obyčajný papierik.
Nezabúdajte, že nikto to tam nestratil, nikoho ste tým neokradli, jednoducho prišlo to tam pre vás. Nezamýšľajte sa nad tým ako, ale očakávate, že tie peniaze nájdete, dostanete, získate. Kľudne môžete nájsť vaše zabudnuté staré peniaze niekde vo vrecku. Kľudne to nemusí byť 10-eurová bankovka, ale bude to hodnota 10 eur. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ja som Michal Drienik a tešilo ma. Som autor 5 kníh motivačnej literatúry. V knihách sa venujem aj zákonu príťažlivosti o vplyvňovaní reality tak, aby ste to pochopili dopodrobna a mohli používať vo vašom živote. Ak by ste chceli takúto knihu vlastniť a naučiť sa viacej, navštívte náš e-shop goodvibes.sk. V kategóriách nájdete knihy, kde sú všetky, ktoré som napísal a vydal. Ak sa vám video páčilo, budem veľmi vďačný za palec hore, komentár a odber týchto videí. Ďakujem vám ešte raz, priatelia, prajem vám šťastné manifestovanie, pretože tak sa to volá, manifestovanie, zhmotňovanie želaní. Ahojte!